Som Lukáš Grešos, itnavody.sk. V tomto návode si objasníme funkciu classes. Classes, alebo class, je atribút, rovnako ako atribút ID, používajúci sa na alternatívne pomenovanie elementov. Uľahčuje nám to prácu v CSS, v prípade, keď je na stránke veľa rovnakých elementov a my chceme štýlovať presne konkrétny daný element a nechceme písať CSS priamo do jednotlivého riadku. Prípadom spôsobom style a štýlujeme atribút. Táto funkcia ako ID nám umožňuje písať CSS pomocou pseudomena, ktoré sme si vytvorili momentálne nav. Class je ako ID bolo určené na elementy, zaspomínajme si, vytvorili sme si stránku, kde bola hlavička, navigácia, telo a päta stránky. Všetky tieto elementy sa na stránke naraz zobrazovali iba jedinýkrát. Čiže jedinýkrát tam bola hlavička, jedinýkrát navigácia a podobne. Ale čo ak prídeme do situácie, že sa nám elementy na stránke opakujú a napríklad ako produkty v e-shope alebo články na blogu a podobne, komentáre užívateľov a ako na Facebooku. A vtedy nie je vhodné používať atribút ID pri jednotlivých opakujúcich sa tagoch, v tomto prípade napríklad div. Vtedy je presne vhodné použiť atribút class. Poďme si demonstrovať vytvorenie takéhoto jednoduchého e-shopu, ako bol zobrazený pred chvíľkou. No a ten by sme vedeli napísať pomocou HTML veľmi jednoducho, že by sme si vytvorili nejakú obálku, nejaký div tag. Do div tagu by sme vložili napríklad nejaké meno produktu, nejaký obrázok. Napríklad a nejaký popis produktu. Tam dám nejaký popis. A ako posledné by bol napríklad linka na kúpiť. To je priazný odkaz, možno by to mohol handlovať JavaScript. A napis, že kúpiť. Dostávame kreslo s nejakým popisom a kúpiť. Ešte by sme mohli pridať popis tomu kreslu. Pekné kreslo. A vidíme, máme popis, máme kreslo, máme jeden produkt vytvorený. Poďme začať definovať CSS a prídeme k podstate. Pridáme do často opakujúcich sa, keďže vieme, že tieto produkty sa budú opakovať, aby sme ich rozlišili z CSS, tak pridáme jednoducho atribút class a dáme alternatívne meno. Meno odporúčam voliť veľmi vhodné k danému elementu alebo k logickej podstate danej veci. Čiže napríklad toto by bol produkt. Takže si to pomenujem produkt. Vidíme, že tu dochádza k tej meno produktu, čiže produkt meno. Tuto je, vidíme, že by sme mohli pomenovať produkt obrázok. Produkt popis a produkt kúpiť. Už máme vytvorenú šablónu a tieto šablóny môžeme jednoducho nakopírovať 4 krát. A dostaneme sa k tomu, že sme si vytvorili 4 rovnaké produkty.
Aby neboli rovnaké, tak ja to snažím, poskúsim spekné, pokúsim sa to prepísať, to je nepodstatné. A zmením aj obrázky. P4, P3 a P2. Dostávame prakticky 4 rôzne produkty a môžeme pristúpiť k modifikácii k CSS. Vidíme, že produkt sa na stránke vyskytuje 4 krát, taktiež 4 krát meno, tiež obrázok, popis a podobne. V CSS ale tentokrát nevoláme naše pseudomeno pomocou mriežky, ale tentokrát to voláme pomocou bodky. Čiže produkt bodka produkt by sme mohli povedať, že keďže majú byť dva na stránke, tak môže mať rovno šírku 50%, aby sme nezdržiavali produkt image alebo produkt, neviem, ak som to nazval, asi meno, taký pocit, produkt meno zatiaľ necháme prázdne, produkt obrázok nemá výšku napríklad 60 pixelov, produkt popis. Áno, produkt popis nech je justify a produkt kúpiť napríklad nech je display blok, to znamená, že spravíme z elementu odkazu, spravíme blok, lebo teraz je to ako vlastnosť text, tak spravíme z tohto elementu blok, aby sa to chovalo ako nejaký div tag, pripíšeme tomu potom padding, napríklad 5 pixelov, farbu písma bielu a text decoration napríklad non, to už je na štýle, nezáleží. Spôsob označovania jednotlivých elementov je p, bodka, alebo teda bodka a meno tej danej klasy. Dáme refresh. A vid toho som chcel povedať. Kde máme chybu? Produkt. A klasa sa volá prod. Produkt je totižto kontajner obsahujúci telo. Mal by mať 50%. Samozrejme, aby dostali sa vedľa seba, tak by mal byť float left. A tým pádom umožníme druhému produktu prísť na pravú stranu. Keďže teraz vidíme, že tie produkty sú moc natlačené, tak si pomôžeme tým, že šírku dáme len 40% a dáme padding 5%, keďže padding je dookola celého toho nášho produktu. Ops. Keďže padding je dookola celého nášho produktu, tak 5% bude zprava, 5% zľava, takže produkt padd. Takže produkt má odstup 5, odstup 5, 5%. No a už na štýlovanie toho tlačítka už je, pozostáva iba background. Čierne pozadie a maximálne tomu môžeme pripísať ešte nejakú šírku. Najmä tomu 50 pixelov a
margin right 0, aby sa nám odsadilo do pravej strany a margin right 0. Ešte by sme mali pridať asi margin left auto. A dostali sme pôvodnú definíciu. Čiže je to veľmi jednoduché. Klasy sa používajú v prípade, že sa nám elementy opakujú viackrát. Čiže máme na stránke zároveň viackrát produkt, viackrát máme meno nášho daného produktu a podobne obrázky a popisy. Pomocou atribútu class môžeme do ľubovoľného tagu zadefinovať pseudomeno, čiže nejaké virtuálne meno, pomocou nami zvoleného logicky vyplývajúceho nejakého mena, čiže definovali sme produkt, tak sme si zadefinovali prod, definovali sme meno, tak p meno a podobne. No a k týmto pseudomenám, čiže virtuálnym menám, pristupujeme potom v CSS pomocou bodky a dané pseudomeno. Táto metóda by mala byť case sensitive, čiže rozozná veľké malé písmena, čiže skúste dodržiavať veľké a malé písmena. Priznám sa, v živote som netestoval veľké a malé, takže neviem, či to funguje. Keď napíšete všetko malým menom, ale však test nám nič nespraví. A človek sa naučí aj niečo nové. No, takže je to case sensitive. Takže to je všetko. Nezabudni na bodku a presne odpísať meno.